Že dobrý deň! Vítam vás pri dnešnom vlogisku. Dneska nás s Promčím čaká spoločný tréning. Už inak vieme, kedy nás čakajú naše prvé spoločné westernové preteky a bude to v septembri, ale presnejší dátum si ja ešte nechám pre seba, ale samozrejme vám ho zverejním aj s miestom, kam teda pôjdeme. Takže možno, že sa tam s niektorými z vás aj osobne stretnem, čo by som sa teda tešila asi najviac. Sú 3 hodiny, o 3:00 mala prísť Romča, ale mešká, takže tomu sa ja len a len teším, lebo nestíham. Tak idem si nachystať rýchlo Promčiho. Jak budem? Pomčko? Ja som čakala, kým sa doškrapkáš, ne kým dopapáš. Kokok. Kokok, svet. Počkaj. Ale není len toľko múch u nás, aj tu na je. No a teda my hneď po príchode na jazdiareň sa ideme s Promičkom ešte vykráčať, zatiaľ čo má on na sebe parelku, nakoľko hneď zo začiatku mu nechcem strkať zubadlo do pusy. Keď máme spoločne trošku pochodené, tak si ho pohýbam do jednej aj do druhej strany, kedy sa mi takto náťahne za pamosko a ja od neho vlastne chcem, aby tam chvíľku zostal a to isté robím z druhej strany, zatiaľ čo Romanka v pozadí mi pripravuje dráhu, ktorú sme sa v tento deň chystali ísť. A úplne na záver, než si Promička nauzdím, tak si idem takto ešte zo spodu s ním obrať, takisto do jednej aj do druhej strany. A to som ešte netušila, ako dobre, že to vlastne skúšame. Kde máš to ucho? Tu máš to ucho. Kde máš druhé ucho? Promčo, tvoja hriva schováva všetky uši. Ako je spotený z tej masky. Moje. Taký pekný v tej tyrkyskovej, že? Ty si hodnočky. Povedz, ty si krásny. Ty si krásny koník. Poď. Aby ste boli v obraze, tu mi Romanka na Instagram poslala správu s plánikom, ktorý si mám naštudovať, ale ja som to poňala trošku inak. Lucka, nauč sa plánik. Natrenujeme si. Ne, ty, že vyskúšame si plánik. Nepovedala si mi, že sa mám naučiť. Tak Ja tam tú konverzáciu vložím. vodu. No tu začínaš a po pravej ruke máš mať kuželku. Ja že si to idem kúknúť. No, však áno, ale aby si to mala, že vizualizáciu, že tu si, stojíš, tu máš po pravej ruke. A tu začínam? Tu začínaš. Tu ideš krokom, 2 je čo? Ale to som otočená tam tým smerom, tým pádom. No nie, veď takto to je. Preto som ti hovorila, že tu sa postav. Aha! Chápeš? Tu po pravej ruke máš mať kuželku. Idem hento. Pravý cval. Tuto budem cúvať pri tej ďalšej, tam sa otočím a idem sem do peťky. Tak. A pri tej štvrtej máš mať... Len najprv sa musím aj tak rozhýbať. Hej. No ona by si vedela, že takto teda. Dobre. Je to menšie, jak to má byť, ale Dobre. to zvládneš. Tak ideme zatiaľ dopredu na ten suchší kruh sa rozhýbať. No. Ty máš ináč pekný ostrovček. Teraz na to pozerám. Tak? Konská dovolenka. Čo tá? Konská dovolenka. No. A počkaj, po dnešku to bude ešte horšie. Balatón. Trošku sa rozhýb. Šup. A ešte nie som poriadnejšie s Promčím začala pracovať, tak som si ho ešte na voľnej oťaži vyklusala do jednej aj do druhej strany. Poď radšej ďalej. No a teda, keď je Promko poriadne už rozhýbaný, tak si ho pomaličky začnem brať na oťaž, kedy už tak viacej začíname spoločne pracovať. Ja sa sústredím na svoju holeň, aby ho stále neokopávala, ruky, aby som mala kľudné. A zo začiatku sme po Promím chceli kratší čas intervalu, aby sa nám takto pekne držal, ale postupne každým tréningom sme pridávali. Ale samozrejme žiadny tréning, nezabúdame na povolenie, pretože to je pre koníka najväčšia odmena a netreba ho tam stále držať a ťahať a stále niečím otravovať. Ale dobre, výborne. A viete, ako na súťaži by ste sa mali tváriť, že vlastne na tom koni len sedíte a všetko ide tak nejak prirodzene samo, aj keď potichu trpíte.
Poďme si ich ešte predĺž. No takto, takto. No moc ho tam držíš. No, super. Ja už si trénujem na preteky výraz. Dobre, mala by si mať úsmev pri tom, áno? Nemala by si vyzerať, že trpíš že na tom idem zabiť niekoho. Dobre. Že ešte lepšie. Dobre, skúsa, že ťukni povol. Tak, aby, lebo asi pôjdeš na jednej ruke, že? Či na dvoch chceš ísť? Asi na dvoch, keby môžem si vybrať. Tak bude to lepšie, že to budeš mať na dlhšej a povolenejšej oťaži, jak... Tak, super. Toto je dobré. Ja viem, že ty máš rada šelmy. Čo to? Že viem, že ty máš rada šelmy, ale nemusíš ho tak. A kde je ten úsmev? To sa tam budem hodinu usmievať? Čak áno, čak usmievať a rovno kúkaj. No tak, no šťastná ľudská na koni. Výborne. No? Si kúpim rúško, čo sa usmieva. No hneď to lepšie vyzerá. Super, to bolo krásne. Sa ti ani toľko neťahá donútra, že? Super. Výborný. Super, pamuška. Tu sme sa dostali do bodu, kedy sme mali predstavu, že ideme ešte prejsť dráhu, ale zasekli sme sa na jednom bode a to je obrat okolo zadku, ktorý Promči bohužiaľ nevie a plus bol ešte už dosť unavený, nakoľko bolo dosť teplo. A nakoľko ja nemám žiadnu skúsenosť s tým zo sedla naučiť obrat okolo zadku, tak som poprosila nakoniec Románku a vlastne ona išla tak nejak sama, lebo videla už podľa mňa na mňa to zúfalstvo, že mu to neviem nejako ukázať. Takže išla, vysvetlila mi to, hlavne mi to ukázala, čo mi vždy veľmi pomôže a Promuško veľmi šikovný to naozaj rýchlo pochopil, ale treba pomaličky, krok po kroku, my to teraz budeme trénovať a verím, že to všetko stihneme a zvládneme. A úplne na záver idem pár krokov dopredu, potom zasa dozadu, kedy si kroky postupne odrátavam a pomôže nám to k lepšej technike cúvania. Tá. Ty máš tu nejakú musaciu. Máš ju? Má uvadol na bruchu. Dobře. Idem dole. Poď vyváľať do tej vody? Či ne? Necháme ho vyváľať, hej, len zhodím mu všetko dole. Ale že ti pôjde do tej vody? Podľa mňa ne. Ne? On pôjde toto do piesku. A môžeš kľudne zavrieť. Tu je, na druhej strane, jazderničku. Toto ti odopneme, Karlíku. Všetko, čo sa môže zraniť pri váľaní. Ti dáme dole. Tu sú do počky. To už za chvíľku dojde burka, aj tak zmochneš ešte druhýkrát. To ťa trošku schladí. Tak, ešte druhú. Čakaj. Aha. On už umiera, chudák. Hej. Môžeš, Promček. Ale sa vždycky veľa do kopečku, potom ti to pridáva na kilách a ľudia si myslia, že sa nevieš otočiť. Ale on sa točí len do kopečku. Ale schudol. Schibázal, si nechci to vidieť. Počkaj, povedz to do mikrofonu. Schudol!
Ja som si to nevšimla. Roma! Ja to viem. A moja tuším, že pribrala to. Som rada. No, to je vyššie, však to mi preskočí. Fuj, to si tu usral. Fuj. Sorry, choď. Idem si umyť nohy. Moje pocity sú také, že umrem. A koň mi tam žere. Ježiš, aby som išla. No strašne teplo, strašne. To tak vyzerá, že si tam a ty taká. Človek gangster. On sa k tomu stromčeku posúva, vieš? Taj. To je keď tromčíba, ale však tebe musí byť teraz dobre. Všetci by sme si to s tebou vymenili. Takaj. Lipa? Ňam, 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 ňam. My sme to všetko vypútam. Kto by ste mali záujem, tak si môžete odkúpiť túto od Romanky vajíčka. A všetci povinne napíšte, že to je pekné. Lebo naozaj je to pekné. Promúško part 2. Takže. Teraz vlastne dal tú druhú stranu. Lebo hen tam dal pravú a teraz ľavú. No, my už máme po tréningu a taká najťažšia vec pre mňa je, že proste keď je takto horko, ja som celkovo sama, že fúha, ale dneska sme to časovo museli dať na 3. hodinu a tak reálne, keď sme si nechystali, vykračali tak už bolo aj pre 4. Len o 6. mi radar ukazuje tu nejakú búrku, reálne sa akože mráči, je trošku pofúkuje, že nebolo to až také strašné, ale proste keď mákate, tak naozaj ste radi, že ste radi. A teraz vlastne potom, čo už som sa plnohodnotne postarala o promička, tak musím upratať ten bordel. A teda zostalo ho tam po nás riadne. Idem vám to ukázať. Jej! Čo to mám? Jelenicu? Áno! Bože. Ja nie som kôň, jelenica. Hen. Jak ju mám reálne zo seba dostať dole? Pod tričko mi vliezla mrochta. Uí. Ideme odviesť fúriček a ideme umyť kýblik. Tuto mi to určite zostane. A teraz idem oplachnúť kýbliky a oplachneme aj Lárke. Len som si pustila málo vodu. Joj, toto keď prská na vás táto studená voda, to je najlepší pocit, ale samozrejme musí byť leto. Cez zimu to nic moc není teda. Tak dajte mi vedieť, či vaše kýbliky umývate aj zvonku, aj znútra. Po každom jedle, dúfam, že hej. Ja teda vždycky aj znútra a potom to ešte poriadne oplachnem zvonku. No a keď mi to trošku odkvapkali, tak ich zoberiem dozadu. Odnes do krmovne ich pekne odložím. Inak tréning bol dneska super. Ja som si teda myslela, aj sme boli dohodnuté, že pôjdeme si taký plánik, čo bolo vlastne minulý rok na pretekoch, čo máte za úlohu tak odjazdiť na pretekoch, že si to vyskúšame. Ale došli sme do bodu, kedy som sa ja uvedomila, že Promčo vlastne nevie obrat okolo zadku. Takže sme ho to dneska učili, akože on to veľmi rýchlo pochopil, len ja úprimne som nevedela, ako ho to mám naučiť, akože zo spodu by som vedela, ale z vrchu s tým ešte nejakú skúsenosti nemám, preto mu to išla ukázať Romanka.
A za mňa je to lepšie, keď mu to ukáže niekto, kto to lepšie ovláda. Viem, že koníky sa to niekedy učia aj, že pri stene jazdiarne, aby ako keby nemali kam cúvať, ale ona mu to vysvetlilo oveľa lepšie. Takže ja to s ním budem len trénovať, ešte máme nejaký čas, aby sa to pekne naučila. Zase Promčo je taký, že on keď niečo pochopí, tak on to naozaj že veľmi, veľmi rýchlo načerpá. A aspoň vám to takto ukazujem, že ne všetko vieme, naozaj veľmi veľa vecí sme sa naučili, veľmi veľa vecí nás čaká sa len naučiť, ale presne o tom to je sa proste pripravovať a stále chcieť sa proste učiť novým veciam. Takže není to o tom, že ja som zjedla múdrosť sveta, to vôbec, ale o tom, že mám záujem o to byť stále lepšia a proste trošku napredovať ešte stále aj v tom jazdeckom smere. Ale nejak Promíček, akože jak vždy, on je úžasný koník, proste na výbornú. No a ja idem... Čo idem? Idem ešte za babami. Láča vo svojom peknom outfite, jak sprchuje Belu. Dobre vyzeráš. Dobre. A dneska inak veľká vďaka túto Simonke, lebo vďaka nej máte tento vlog, lebo mi veľmi, veľmi pomohla dneska s natáčaním. Lebo chcela som, aby ste nemali stále, že dám proste telefón na plot. Ja vám ho reálne dám vždycky na plot. A tam máte z jedného uhla záber, ale vďaka nej to máte dneska krajšie. Jedine čo, tak krásne som nacvalala a tam bol záber na Larku, takže to sa sťažujete tu. Že som fakt krásne nacvalala. Nevadí, ale mohli ste to tam počuť minimálne. No, a to by som chcela teda dnešné video ukončiť. Nezabudnite mi hodiť odber a like a my sa na vás budeme tešiť pri tom ďalšom videu. Čaute. My sme čakali na kolejach, kým prejde vlak a zatiaľ som našla tohto psíka, ale našťastie má na tomto napísané telefónne číslo, takže som volala a majiteľ teda už si ide preňho. Kde? Kukík. A našťastie je to kamoš alebo kamoška, neviem. A my sme stali na kolejach a ja som vystúpila jak šofér z auta a kričím Sime, že Sima, zober to za mňa, keď takto daj na kraj a išla som tuto za psíkom. Proste treba im pomôcť. Akože on je tuto domáci a majiteľ hovoril, že on vie niekedy preskočiť bránu, ale že ďakuje krásne a že už beží preňho, tak čakám, kým príde. Inak nosiť šnúrky je fakt super, lebo teraz som to použila jak také vodítko. A stále čakáme. Aha, hen tam je nejaký ujo. Poď, psík. Ty si krásne naučený. Áno, poď, ideme. Psík utekol, lebo sa blížila búrka, takže sa bál, ale dostal sa bezpečne domov a my sa teda vidíme pri ďalšom videu. Čaute. Go, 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 go.